všetko pripravené na začiatok druhého polčasu. Za stavu 5-0 je 13:32 minút. A žijeme, žltočierny, žijeme! Keby si charakter normálne povieš, že ideš na bazén, to sa ideš na kúpalisko. Nejdem ja ísť domov, pán trenér, sa tu potím. Ja neviem, aké je to. Kľud tam, kľud! Kľud! Hej, Robo! Daj mu čuchtu, daj čuchtu Streňakovi! Stoj na čiare, stoj na čiare, stoj! Vysa kľud! Karči kľud! No, vidí! Bum! Ale! Trapol! Tam bol spúšťač! A dvaja strediaci vyrotovali a ty si robil statistiku! Karči, vieš, čo máš robiť? Teraz ho zamkni. Brankár. Čistá, čistá, dobrá. Teraz. Tomino, do hĺbky nábeh, nie k hráčovi. Nie, Miky. Tomáš, zober na miesto Mikyho. Miky, zober na miesto Tomáša. Ondrej, ty si právo, že? Ortodoxy? Tak pojem, čo ľavo, dobre? Výborne, Samo. Nevadí, chrapo, dohraj! Pozri sa strati, daj! Príkto, kurva, fixte, ja urobím taký tlak. Ešte raz, poď! Kľud, trpezlivo, cez strelovú formu. Otvorte ich, Miško. Cez strelovú, Karol, trpezlivo. Môžem ja? Doď. Vycúvaj, Miky, vycúvaj. Ríkto, poď do kombinácie. Poď, poslanko, poď. Miško, tu si ho mal zavrieť skorej. Pozri. Miško, trošku viacej si ho mohol zavrieť. Roh je. Miko, Čiko! Čiko, ľudte! Chalani, žltočierny, nepodceňujme, ešte hrajme stále! Brankár. Kľud, Mišo! Poď trafo! Poď hore! Predĺži, sú momenty. Trážej, kľud! Krado! Pekný krbát, Peďo.
Ťažká loga, to je ťažká loga, komu, kde? Dobrý impuls, dobrý impuls, pravo. Trpezlivo, cez stredovú. Ale rýchlo ide lopta, rýchlo ide lopta, drvo. Pod odpúšťača. Ešte nikde. Bum. Dohraj! Dohraj! Tamo vyrie súboj najprv. Dobre, Mišo, dobre zavretý. Ešte, dokonči. Dobre, Vísa si poradil na šťastie. Dobre. Impuls! Mišo! Striedame teraz, či ne? To je futbal! Tam otvor! Rikťo, stoj! Stoj, Rikťo! Stoj, Rikťo! Výborná lopta! Poď, prepni! Dobrá! Nábeh, Miki! Striedame! 7 minúte druhého polčasu. Brík hore. Samo tam brík dole. Neber mu to, chce to dojesť. Na zem. Výborný, impuls, naveď a trni. No. Dobrá, škoda. Dobrá myšlenka, Miki, Rikťo. Zatím mal ísť. Ešte, kľúku ideš. Bele! Dobrá obrana! Impuls! Niso! Dobro! Pôjdeš nastúpe na tým, dobre? Dobrý, opor! Počkaj, ale ja ste vyšiel dále. Dobre, Mišo! Mišo, vyššie! Franka! Výborná lopta! Dobrá rotácia, poď ďalší! Stále si nízko, Mišo! Uha! Mišo! Vykotulej na stredňáka! Spolu! Tiko! Predlobdu niekto! Chalani, predlobdu sa ešte chvíľu stávajte! A už teraz ne!
Mišo, ukazujte si to otvaranje, samo, si Ondrej, Ondrej, pitaj se, Rihto, vi ste do prdele. Ivorna lopta. Sredem hostia. 11. minúte druhého polčasu, zostalo 5-0. Posto! Visto! Pozíču si za brankovú čarou, dobre? Taká strata stojí veľa síl. Tam nemôže stratiť loptu. 13 hore. 13 hore a... Dobre, tak sa prehoste. Tri dole, 13 hore. Dobrý tak, Tomáš, dobrý! Ondrik, Ondrik, nie, Zvitková Ondrik. Ondrik, stoj pod do Zvitkovej. Ježiško, to je tak si predstavu. Pred zápasom boli v odchode a čo si spravil, on tak ešte videl. Mišo, jeden! Rikťo, chýba nám šírka! Vy sa rozsvičujte, nedá to, ako nie. Vlastne ani mi to je risko, chýba malo. Ešte. Tomáš rozhodol, poď, poď, poď Rikťo, horný tlak! Dobre. Riky, Miky, poď Riky, kým je Miky voľný. Poď na čare, ty buď na čare! Peďo, Peďo! Cieľ je do centra sa dostať, si nebezpečný! Poď na chybu teraz! Zabezpeč, je len súboj, jeden zabezpeč! Poď, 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 poď! Lepšie si kričte, chalani! To môže ísť do zranenia vlastných. Počare, nie je tam. Pravá ruka, pravá ruka. Pravú sa nechýbiť. Aktivita, aktivne. Výborne, Miky. Dobrá, Miky. Neradí, neradí, neradí. Počare, venčeš. Ver, Ondri, ver. Ne, Marek, majú oni, Marek, ja ti gomu. Vysúvaj. Raj, Ondri. Prepo. Dobre, Škód, dá. Nebezpečný, nebezpečný vúd! Nevadí, znova, znova! Spolu! Rihto! Karci! Výborné, Váďa.
Teraz sme všetci zostali tam! Viktor, poď, vypluj sa! Chlapci! Trapo! Nechcem vidieť takéto lofty, poďme sa dole nahrávať! Stoj, Rikťo! 5-0, odbudnite sa! Trapo! Nesúvaj! Kľúcam! Raz, dva! Raz, dva, Mišo! Dobrá. Raz, dva, ide lopta! Nech beha lopta! Raz, dva, Miki! A impuls! Rotácia! Nie, to je impuls! Tak, raz, dva! Miko tu najbúj! Raz, dva! No, to je ono! Raz, dva! Dobre, teraz je správne. Dobrá rotácia, znova! To je ono! Raz, dva, drlo! Nezavrite sa na čiare! Ťažká. Otvor, Ondrik! Vysková obrana! Otvorte ich do šírky! Do šírky ich otvor! Hľadaj center zadarmo! Môžeš ešte? Môžeš? Karči, výborné! Tak teda behaj, hej! Karči, trpezlivo, čiaruchy! Poď, otoč a do centra sa tlačme! Karči! Dajte si to, to si to dajte, Váňa! Rikťo, Rikťo! Poď Marek, poď Marek! Dobre, hraj! Prez odplatu, prez odplatu! Vytúvaj, vytúvaj! Už, už! A hneď to mohlo byť. Prečo už je ráno? Daj to za tu nie! No, súdi malo mal zapískať. Podoláme ju! Podoláme ju! Poď, poď raz, čiže čiže tiež ho? Sprintuj! Sprintuj! Poď, Marek! Dobre, Mišo. Mišo, vy stratíte loptu, on sprintuje a ty kráčaš. Dobre, Marek. Aby si to nekráčal, aj dosadte. Poď, nepoď sem, žltočierny, uchraň tú nulu, poď! Tak by radšej preč. Dobre bloky, dobre bloky! Poď ešte proti, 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 no. Rikťo, ty, len Rikťo! Dobre. Poď už. Dobrá, škoda. No. Teplotná prestávka. Trošku skôr. Končíme teda záber 3-4. Zastavu 5-0.